Takže čaute ľudia, máme Thomas Games a dneska je tam nová videjka, kde máme Clash Royale. Je to asi 4. Áno, asi 4, keď sa nemýlim. Mám tu aj nejaké česky, čo na šope. Otvoríme si. Ešte si dáme počkať. Ja idem dať... Aha, dáme si battle. On je iba 4. Iba 4, what the fuck. Nie, on ma to... Proste inferno dával. Zahával, on to zabije. Na obranu si minus. Hádžiš to tvorí, tak ja nájdem takto. Plus takto. Nie! Proste to... To mě zničia. Dobre, nezničili. Ach, bože. Fufanice tam dal, fufanice. Kopené. Jo! Nebudem útočiť na mňa. Gregor. Podám pohode na 3 milia. Sprosté tornádo. Nie sem dám balón nijak. Sem dáme topstone. Dali sme ho na 3-0. Enko. A ideme na ďalší zápas. Ach, bože. Nie dáme túto basa. I na prechádzajúcom videjku ste mohli vidieť, no nie v Clash Royale, ale čo bolo predtým, Hokej 11, som tam hovoril, že možno vydám Clash Royale ešte a budem tam otvárať Legendary Česku, ale už mi to upláva, no. Už sa mi... No hádam, že to pôjde. No hurá. Dám mu Daniel. Topstone. Takto sem dáme Hoga a sem Princa. Kde bude brániť? To nebráni nikde.
Dobre, bráni tam. Bam, poď! Jo. Dios. Toto musíme dať sledo na mňa, lebo toto vyzerá... Nie, nelaguj. Prečo nejdete na to tupstom? Dobre, popeďme sa. Radšej sem dám tú obranu. Lebo má ho na trojke. Zabíte. Barbanín. Ne. Zabíte to. Tak jen tá väža asi je dole. Aj moja. Nie, že asi určite. Nie, a tam dolba. Dobre, vyhrávame. Radšej sem dám tých skôrov. Tam. Skôr na nami buchnite si. Dobre. Balóny. Jo, vyhrali sme. Máme na to, takže klasika Tombstone. To si robí srandu. Nie! Zabíte tú peku zasradnú. Dobre. Nie, mušketierka, dobre, tak balón sem dám. Tombstone. Nie! On mohli sa to robiť. Nebo... Takto a takto. Pokud to neznášam. Ty kakos. Je to jedna jedna. Čo sem dám, víčka? Čo ne? Tom. Aj, prehral som. Momentálne musíme dať na 3 korunky. On je iba 6. Toto musíme dať. Tak, dobre. Bam! Teraz sa ukáž. Dopačí, alebo to je sička. Takže ja som bez kontinermi. Haha! Vím sám. Ugrajdier. Neviem, čo mám urobiť. Dal som Wizarda. Wizarda som dlho nepoužil na útok. Daj si tam ten balón. Lúne si ho tam strč.
Kľudne. Skeleton Army. Sprostý spiavok. Musíte si počkať na balón. Počkám si a teraz. Balón. Nie, teraz obrana. Jo! Vyhrali sme. Dobre. Vyhrali sme. Vyhrali sme. O! Arena 6. O! A čo mám speciál ofere? No, to si môžete nechať. To ja nepotrebujem. Alebo keď tak zíde sa, veď to nemám. Plus Magical čestka, plus 10 000 zlata. Kľudne. A iba peso, čo má stojí 5 eur a toto je veľmi dobrá cena. What the fuck, máme arenu 6. O, Mortar. 20 gobliny. Víčka. Mortar. What the fuck, hneď čo upadneme. Na 2. Aj tak ho nebudem používať. Víčku si dáme tiež. Dáme si aj víčku. Arena 6. Arena 6. Dáme si kartičky. Neviem, čo tam dám. Ozaj Wizarda, nechcem mať na 5. Iba 2 karty. Presne 1700. Ja sa bojím, že prehrám. No tak, toto by mohlo byť pre dnešné video všetko. Kľudne dajte like za to, že sme arene 6. A lúčim s vami Thomas Games. Čaute.